Mixed Nutrition. Na telefónnej linke mám Ľuba Hečka, iba pripomeniem, Ľubo Hečko sa v tomto roku stal asistentom reprezentačného trénera reprezentácie juniorov a asistentom reprezentačného trénera reprezentácie mužov. Samozrejme hovorím o kulturistike. Ľubo, ahoj. Servus, ahoj. Viem, že Slovenská asociácia kulturistiky a fitness mala vo februári, myslím, že 3 zrazy. Bol to zraz mužov, zraz žien a zraz juniorov. Mňa by zaujímal ten juniorský zraz. Aj kvôli tomu, že ty si úspešný tréner na poli juniorov a dorastencov. Prišiel na reprezentačný zraz do Bratislavy, niekto zaujímavý, kto ťa upútal? No, v prvom rade by som chcel všetkých poslucháčov, alebo vás by som nazval, pozdraviť. Zdravím vás, športu zdar. A k tvojej otázke asi toľko, Igor. Určite prišli aj zaujímaví ľudia, to znamená aj kulturisti, aj bikini fitness, aj fitnessky, aj klasickí kulturisti. Len pre vašu informáciu, kulturistov prišlo 11 na zraz, klasických kulturistov prišli 2, bikini fitness 6, body fitness 5, fitness 5, prišli aj masters, Ronald Rossman, určite každý pozná jeho otca, tých historických, čo už poznajú a zhodnú sa o kulturistiku dlhšie, a prišla jedna masterská Martina Struhačková. Takže zaujemcov bolo neúrekom. Určite zaujali niektorí, ale to by som potom stať neskôr. No. Mňa by zaujímalo, v akej forme na reprezentačný zraz prišli také opory, ako napríklad Filip, Rado Filip? Áno, Rado Filip. Veríme, že bude štartovať v kategórii na 75 kg. Prišiel pomerne v solidnej forme, ktorá zodpovedá zhruba tej nominačnej súťaži, ktorá bude v Núšti 12.4. Bolo mu troška ešte vytknuté práca s nohami, ale vieme, že väčšina kulturistov nohy dobieha ako posledné. Má pomerne solidnú formu a takisto sa nám jeden nový chlapec objavil. Je to konkrétne zase len môj chlapec, hej. Bude to do 75 kg a volá sa David Benštejn. Bude to 7,5, výborná, nádherná. Zaujala aj trenera reprezentácie pána Meška. No, ja registrujem na slovenskej scéne viacerých dobrých juniorov, napríklad Oravec, Hlaška, Grip. Boli aj títo chlapci na reprezentačnom zraze? Všetkých týchto chlapcov, ktorých si menoval, sledujeme. Grip, vzhľadom na to, že bol na jeseň, pripravuje sa zase až na jeseň, lebo jeho rodinná situácia, hlavne finančná, nedovoluje pripraviť sa teraz. S Gribom komunikujem ja, na jar nebo. Čo sa týka Oravu, Tomáša Oravu, je to z Popradu chlapec, mám ho v merku, hrozne rád by som ho videl na súťažnom pódiu, je možné, že sa na jar objaví, ale nejakým spôsobom by som sa nerad tomu vyjadroval ďalej. Čo sa týka Erika Halašku, je niečo podobné ako u Tomáša Griba. Pripravovala sa na jeseň, nebol vonku. Rodina sa troška zadlžila, finančne dajú sa dohromady a jeho prípravu smerujeme zase na jeseň na nominačné súťaže. Spomenul si, že vlastne tie finančné prostriedky sú limitujúce pre mnohých juniorských reprezentantov. Ako vyzerá aktuálne pomoc z KFST práve týmto mladým kulturistom? No, takto hovoril som aj s pánom prezidentom. Mali sme vytipovať momentálne tých najlepších s pánom Meškom. Toto budem hlásiť pánovi prezidentovi a verím, že sa im ujdu nejaké preparáty. Ďalšia pomoc je taká, že pri výjazdoch sa im veškeré výlohy budú hradiť. Čiže vlastne ten štandard, ktorý bol použitý aj v predchádzajúcich rokoch, bude uplatnený aj teraz, tak? Áno, presne tak. Spomenul si, že boli tam aj nejaké body fitnessky, no na slovenskej body fitness scéne my máme obrovskú hviezdu, je ňou Adela Ondrejovičová. Adela je hviezda nielen na Slovensku, ale aj na tej medzinárodnej scéne. Medzi tými dievčatami, ktoré prišli do Bratislavy, sú tam niektoré, ktoré by sa jej mohli časom približiť tými výsledkami? No, takto. Verím, že nám vyrastá ďalšia. Nebudem hovoriť o Tatiane Piečkovej, ktorá jar vyneháva, áno, ale je tam jedno dievča z Banskej Bystrice, volá sa Stanislava Ticha, čo nás pomerne zaujala, mňa a trénera reprezentácie pána Meška. Samozrejme, robíme s ňou ďalej a verím, že by mohla
pokračovať, keď nezaváha v šlapajách Adeli. Problém je v tom, že už končí juniorský vrch v tomto roku. Aha. Čo sa týka dievčat, ktoré súťažili v detskom fitness, boli aj tie na reprezentačnom zraze? Výborné, áno, na to som pripravený. Keby si mi túto otázku nebol dal, bol by som ťa oslovil ja. Som hrozne rád, že dievčatá, ktoré boli vo fitness ako deti, chcú a idú pokračovať ďalej. Budem menovať Michaela Kubovčíková, Lenka Kotruchová, Vanessa Lisiová. Tu nás zaujali hlavne dve. Kubovčíková a Lisiová. Kubovčíková do 160, Lisiová hore. Zase si troška prihriem polievčičku. S Vanessou už zase robím ja. Áno, je to z Nitry dievča. Má nádherné zostavy. Keď sa urobí postavy, môže byť veľkým prísľubom pre slovenské fitness. Aha. Ja na slovenskej tej fitness scéne registrujem ešte jeden obrovský talent, je to Kožuchová. Kožuchová bola alebo nebola na reprezentačnom zraze? Kožuchovú som chcel pozvať, ale vzhľadom na to, že ešte nemá 15 rokov, tak nemôže ešte štartovať na medzinárodných juniorských súťažách, tak preto som ju nepozval. Ale súhlasím s tebou, je to veľký talent, ale momentálne ešte nemôže štartovať na medzinárodných súťažiach. Uh-huh. Je to... Pravidlá nedovolujú, aby deti do 15 rokov, nad 15 už áno. A preto sme tu Lisiovú, ktorá už mala 15 rokov, Kotruchová Lenka, tak mala, takisto mala Kubovčíková, takisto mala. Od tohto roku na majstrovstvách Európy, myslím tých juniorských majstrovstvách Európy, budú juniorky v kategórii bikini fitness štartovať v dvoch výškových kategóriách. To znamená, že vlastne aj Slovensko získa možnosť postaviť na súťaž nie dve, ako to bolo v minulosti, ale myslím, že 4 súťažiace. Boli tam aj dievčatá z kategórie bikini fitness? Boli. A jak už som na začiatku hovoril, bikini fitness a 6 sa ich prihlásil. 6 malo záujem štartovať a pripravujú sa na majstrovstvá Slovenska. Sú veľce pekné, krásne. Spomeniem takú Plevákovú a Gulášovú. Uh-huh. Áno. Vieme, že Sabina Plevákova je naša super jednotka. A Gulášová tiež už bola reprezentovať a vieme, že má aj medailu z medzinárodných juniorských majstrovstiev. No, Sabina je hviezda, ona je majsterka sveta, majsterka Európy. Myslím, v tej juniorskej kategórii a majsterka sveta v kategórii žien. Veronika Gulášová bola medzi juniorkami druhá. Ja tam registrujem, alebo v minulosti som registroval aj Hargašovú. Hargašová bola takisto, alebo nebola na tom reprezentáciu? Áno, Hargašová bola, určite bola. Denisa Hargašová bola a mala zaujímavú formu. Jak ja hovorím, podvozok mala trošička ešte zaostali, teda nohy a zadok. Tam sme jej vytkli, aby troška na tom viac popracovala. Vrch už mala pomerne na solidnej úrovni. Aha. Takže ak bude mať dobrú formu, dostane šancu, alebo mohla by dostať šancu aj reprezentovať, tak? Neviem, či sa mám, môžem ja k tomu až takto vyjadrovať ako asistent trénera. Keď bude mať formu, tak ja si myslím, že áno. Ja osobne v tom problém nevidím. Uh-huh. A mnohí ľudí, určite tých mladých, bude zaujímať, akým spôsobom prebieha nominácia. Kto rozhoduje o tom, že kto pocestuje alebo kto nepocestuje na tú významnú medzinárodnú súťaž? V minulosti to bolo tak, že rozhodoval reprezentačný tréner a výberová komisia. Ako je to v súčasnosti? Je to stále rovnako. Reprezentačný tréner ako taký navrhuje a nominačná komisia schvaľuje. To znamená, že vlastne stále platí to, že ak niekto bude mať dobrú formu, stále má šancu reprezentovať Slovensko. Je to tak? Myslím si, že áno. Ďakujem veľmi pekne, Ľubo, za rozhovor. Ja iba pripomeniem, pri telefónnom sluchátku alebo pri telefóne som mal asistenta reprezentačného trénera v kulturistike mužov, asistenta reprezentačného trénera v kulturistike juniorov alebo juniorskej reprezentácie Ľuba Hečka. Ľubo, ešte raz veľmi pekne ďakujem za rozhovor, ďakujem za tvoje informácie. A určite sa prídem za tebou pozrieť s kamerou, aby sme porozprávali nielen o tvojich zverencoch, ale aj o tvojej novej aktivite, ktorá súvisí, počul som, s nejakým novým fitness centrom v Liptovskom Mikuláši. Je to tak, nemýlim sa. Áno, som rád, že si to spomenul, srdečne ťa pozývam aj s tou kamerou. A rád by som bol vtedy, keď bude na tréningu aj nová hviezda vychádzajúca David Bernstein, aby si ho mohol pomaly nafilmovať. Otvoril som toto nové fitko aj s pánom Peťom Kokoškom. Je to majster Európy do 75 kg, určite známy na kulturistickej scéne na Slovensku. Chlapci, nech sa vám darí, prajem všetko dobré. Ďakujem, do počutia, dovidenia.